priatelia, ak chceme byť dobrí v akejkoľvek oblasti našej činnosti, musíme sa neustále vzdelávať. A najlepšie, keď sa učíme od tých najlepších. Preto sme pre vás pripravili niekoľko myšlienok od najlepších distribútorov Singular, ktorí sa stretli v Sundance Resort v Utahu. V prvom rade, všetci sa zhodli na tom, treba si ujasniť, čo nás, čo vás vie naštartovať. Pre niekoho sú to peniaze, pre niekoho exotická dovolenka, nové auto, alebo šťastná a spokojná rodina. To prečo, to si musí nájsť každý sám. Veľa vecí však môžeme duplikovať. Môžeme ich opakovať po ľuďoch, ktorí už úspešní sú. Napríklad Cara Rep, jedna z úspešných distribútoriek spoločnosti Singular, dala niekoľko tipov. Ona hodne pracuje s Facebookom. Odporúča, označte sa na fotkách pred a po, teda pokiaľ chudnete. Zverejnite tieto obrázky. Určite to motivuje ľudí. Dajte tam nejaké fotografie z akcií spoločných. Ak chudnete, pozvite ostatných, aby sa pridali k vám. Veľmi pôsobivé je osobné rozprávanie vlastného príbehu. Ďalej, pracujte denne na svojich cieľoch a stanovujte si denné ciele. Organizujte cheat and eat party, proste stretnutia so známymi, s priateľmi, kde sa podá nejaké jedlo, napríklad pizza, veľmi jednoducho, posype sa cheatom a zároveň sa urobí prezentácia produktov, príležitostí. Ďalší, kto sa s nami podelil o svoje skúsenosti, je doktor Troy McHenry, ktorý je trochu vo výhode. Nie všetko sa dá duplikovať, pretože on osobne je chiropraktik, čiže má veľmi širokú klientelu a zase stretáva sa s ľuďmi vo svojej profesii. Čiže toto duplikovateľné až tak ľahko nie je, ale aj vy môžete pracovať z YouTube, pripravovať nejaké jednoduché videá o svojich výsledkoch, zážitkoch, postupne keď sa vypracujete, pripravovať tréningy, takisto môžete pracovať na Facebooku alebo Twitteri, treba sa to samozrejme učiť. Veľmi často využíva aj on prezentácie cez trojcestné hovory. Kala Stadel, o tej sme už hovorili na našom tréningu, veľmi úspešná dáma a pritom je matkou 7 detí, čiže naozaj má sa čo obracať aj doma a zároveň teda dokázala veľký úspech aj v spoločnosti Singular. No a ona hovorí, tajomstvo je v duplikácii, zbierať kontakty, zbierať odporúčania, osloviť denne 5 až 10 nových ľudí, nezabudnite vzdelávať sa a vyhľadávajte lídrov, ktorí vám pomôžu s budovaním vašej organizácie. Veľmi dôležité pravidlo, pracujte s tými, ktorí chcú pracovať, nepresviečajte tých, ktorí nechcú, strácate čas. Znovu, trojcestné hovory a cheat and eat party, spolu príjemné posedenie, nejaké jedlo a popri tom prezentujeme. Freddy Elias, veľmi sympatický pán, osobne som sa s ním stretol tiež v Chicagu aj vo Vegas. On zase je to bývalý bodybuilder, kulturista, čiže on ide touto cestou. Znovu, nie všetci sme kulturisti alebo budeme kulturisti, ale na svojom tele, na svojej vizáži môže popracovať každý z nás bez ohľadu na to, či má nadváhu, nemá nadváhu, čiže užíva produkty a vlastne buď stráca kilogramy, alebo jednoducho trochu vyformuje to svoje telo, má viac energie, zlepšila sa mu kvalita života a sú to proste výsledky, ktoré sa dajú zdieľať s inými. Znovu, komunikácia s ľuďmi, trojcestné hovory a osobnostný rast. Cynthia Evans, tá ide na seba tvrdo, mesačne zasponzorovať 20 nových osôb. Veľmi dobré. A pokiaľ by ste si takúto metu dali, samozrejme treba si stanoviť taký cieľ, ktorý dokážete splniť a je pre vás priateľný. Aj 5 nových ľudí mesačne je celkom slušné. A používajte napríklad správne otázky. Chceš len schudnúť, alebo ťa zaujíma, ako pri tom zarobiť? V otázkach naozaj je veľa odpovedí a otázky vám povedia o tom, čo ten človek skutočne chce. Pracujte s tímom, pomôžte im robiť prvé objednávky, denne s nimi buďte v kontakte, telefonicky, písomne
a ona odporúča aj nejaké drobné promo akcie, nejaký produkt zdarma, víkend na pláži pre tých najlepších a podobne. Hej, tu sa iniciatíve medzi ne kladú. Stan Townsend, marketing, konverzácie, naozaj vieme, že siete marketing je o vzťahoch, je to o komunikácii s ľuďmi, čiže on hovorí jednoducho, vidíte z domu na ulicu a rozprávajte sa s ľuďmi. Zoberte si do vrecka, do kabelky, do tašky 5-10 vzoriek, stretnite sa, rozprávajte, dajte vzorku a samozrejme treba toho človeka zavolať, opýtať sa, čo cítil, ako sa cítil, najneskôr teda do 48 hodín, najlepšie hneď na druhý deň. Veľmi pekná otázka, aký vážny záujem máš o schudnutie, pretože naozaj mnoho ľudí o tom rozpráva a ja to môžem potvrdiť z mojej skúsenosti. Chcel by som, mohol by som, dobre by bolo, a keď prejdeme k nejakej konkrétnejšej verzii, tak vtedy ten človek začne cúvať, buď naozaj nechce, alebo sa bojí, že teda nebude úspešný. Tie dôvody sú rôzne, samozrejme dá sa o nich diskutovať. Takže Leslie Friend, takisto už sme o nej rozprávali na našom tréningu. Ona vyslovuje napríklad prácu na Facebooku, tí, ktorí ste pripojení, takisto vidíte ju medzi priateľmi a ona to svoje nadšenie prenáša aj do tejto virtuálnej úrovne a zameriava sa hlavne na pomoc ľuďom, čiže ponúka ľuďom pomoc, čiže my nepredávame výrobky, my ponúkame ľuďom pomoc. A je asi vytrvalá, lebo tu hovorí, že naučte sa neprestávať, až kým nepovedia nie, alebo ešte v lepšom prípade povedia áno. Čiže inými slovami, čakajte a získajte jednoznačnú odpoveď, aby ste vedeli, či s tým človekom môžete počítať, alebo nie a zostanete naďalej známi priatelia. Priatelia, okrem tej kulturistiky, ktorú som spomínal Freddy Elias a chiropraktiky doktora Troy McHenryho, vlastne všetky tie veci sú duplikovateľné, či už je to v tej komunikácii, v tej virtuálnej rovine, teda práca s Facebookom, Twitterom, YouTube, to všetko sa dá duplikovať, samozrejme treba sa tomu trochu učiť. Vyberte si to, čo pre vás je najpriateľnejšie, to, čo vám môže fungovať. Každý sme iný a práve preto robíme tie isté veci, ale trochu iným spôsobom, čiže tá duplikácia je v tom, že využívame pracujeme s ľuďmi rôznymi spôsobmi. Vyberte si ten, ktorý vám najlepšie vyhovuje, ale znovu na záver sa vrátim k tomu. Ujasnite si, prečo vlastne to robíte. Dôvod, tam je skrytý úspech, tento začiatok toho úspechu. Čiže naozaj chcete sa plaviť po Karibiku, ako vidíte tam hore na tej veľkej výletnej lodi, alebo stráviť dovolenku na Bora Bora, alebo chcete jednoducho zbaviť sa zbytočných kilogramov a zlepšiť kvalitu svojho života, oblieť si svoje obľúbené šaty. Je to všetko vo vás, rozhodnite sa, prajem vám, aby ste si našli ten správny spôsob a dosiahli veľa úspechov. Dovidenia, do počutia.